Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem TypeScriptu a to na stránke Kodiri. Začínam novú kapitolu, kde sa budem venovať objektom. Venujem sa tu tréningu, úroveň nižší začiatočník. Našou úlohou je získať krstné meno tenistu. Vytvárame databázu známych tenistov a chceme teda vytvoriť funkciu, ktorá zobrazí krstné meno vybraného tenistu. Vidíme, že parametrom tej funkcie je objekt. Objekt, ktorý má dve vlastnosti, krstné meno a priezvisko. Krstné meno aj priezvisko sú reťazce. Vraciame tiež reťazec a konkrétne reťazec, ktorý zodpovedá krstnému menu daného hráča. Takže ideme hľadať krstné meno, pričom N musí byť veľké písmeno, takže toto vypadá, toto vypadá. Toto by bolo už celkom v poriadku, ale vadí nám túta čiarka, takže jedine toto. Očakávam konfety a tým aj ukončím tento level.